Ja vám teraz v úvode hneď slúbim, že táto prednáška bude veľmi krátka. Ja som si natiahol tú prvú a túto druhú skrátim. Teraz vám vysvetlím, že nakoľko som fundovaný na takúto tému vám prednášať. Ak by som skutočne chcel hovoriť o špeciálnej pedagogike, tak by som si asi sadol tam, kde sedí pani Jurašková a poprosil by som ňu, aby nám povyprávala. Ja však mám iný cieľ, iný predmet tejto prednášky a to je taký, že oznámiť tým, ktorí nie sú pedagógovia, a to bolo, že ešte nie špeciálni a pracujú s deťmi, že tu také niečo je a že sa to k šachu hodí vedieť. To je predmet tejto prednášky a preto bude krátka. Čiže môj stupeň kvalifikácie, ja som vám už prezradil moju 5-stupňové hodnotenie vedomosti. Ja som postúpil z prvého stupňa na druhý stupeň. Ten prvý stupeň to je tá nevedomosť na druhú. To znamená, že už nie som na tom tak, že poviem, čo špeciálna pedagogika, čo je, však to ani není. No, čiže z toho už som postúpil a teraz som postúpil na stupeň nevedomosti. A už ten stupeň nevedomosť stačí na to, aby ma to presvedčilo, že je to vec k šachovému tréningu veľmi prínosná a že treba, tak jak som mal tie body, že chyby trénerov a jeden som tam mal, že nerobia samovzdelávanie, tak to samovzdelávanie začať robiť. Prečo je to prínosná vec tomu trénovaniu tých aj začiatočníkov, aj teda už talentovanej mládeže? V prvom rade nie je jednoduché nájsť deti, ktoré ten šach milujú v dostatočnom počte. My chceme, aby sme sa rozrastali. A je tu skupina detí, ktoré majú nejaké, nazvime to, odchýlky správania, z ktorých niektoré môžu byť dokonca diagnóza a potvrdenie tej diagnózy musí urobiť špecialista. No, že tie deti, ktoré neprešli testom, tak my hovoríme o tom, že majú nejaké odchýlky od normy. Čo je to tá odchýlka od normy? No, norma to už definoval Gauss svojou Gaussovou krivkou rozdelenia a tam je tá norma vyznačená v nejakom maximum, takou osou a vlastne ten, kto je v tej osi, tak je normálny. No a keď to z matematického hľadiska pozriete, tak na tej osi je tak strašne málo ľudí, že v porovnaní s tým celkovým tým, ja teraz zvrátim matematiku a všetko, poviem, že ich je tak málo, že v porovnaní s tým celkom sú práve oni nenormálni. No, že normálni sme my, ktorí teda máme všetci nejaké odchýlky. Prepáčte, to odľahčenie, áno, neberte to úplne vážne. Čiže tie odchýlky môžu byť pre zámery toho šachu veľmi pozitívne a tu prvá vec, že niektoré z tých odchýliek, s ktorými sa budeme zaoberať iba dvomi, tak sú asi spájané štatisticky viacej s nositeľmi vyššieho IQ, než je štandard. A to je práve tá cieľová skupina, ktorá nás zaujíma. A keď my budeme na tom stupni nevedomosť na druhu, môžeme od tie deti jednoducho prísť, že príde rodič a povie, že ja som Nováka, mám dieťa, u vás sa rúšku, poviete, Novák, to povede, ja nie som krotiteľ, ja som šachový tréner, keď si svoje dieťa zoberte a ste ho prešli. No? To sú zásadné druhý stupeň nevedomosti špeciálnej pedagogiky. Práve ten Novák môže byť ten, ktorý je zaujímavý a ktorý potrebuje možno len nejaké základné poznatky, ktoré sa dajú získať samoštúdium k tomu, aby ste dosiahli výsledok, ktorý uspokojí aj ambície toho dieťaťa rodiča a našeho trénera. My a priori ako tréneri nemáme hlavným cieľom túto majstrovskú šachu. Určite nie, my pracujeme v záujmových krúžkoch CVČ a tam je to spoločenské vyžitie na prvej stránke. Tá spoločenská rovina je tá športová rovina. Už potom v tých útvaroch výberových, tam tá športová rovina sa tlačí logicky hore. Takže nebudeme hovoriť o jednej, to je diagnostikovaná už porucha, ktorú ja spomeniem len tak veľmi okrajovo, hovorí sa tomu Aspergerov syndrom a keď to bolo považované za
autizmus. Dneska už sa to rozdeľuje. Ten autizmus je spájaný štatisticky významne s nositeľmi IQ menej ako 70 a ten Aspergerov syndrom s nositeľmi viac ako 130. A táto skupina, jej vlastnosťou je okrem toho, že teda upínajú sa na nejaký koníček alebo na nejakú činnosť, ktorej dobre rozumejú a hľadajú tam istotu, oni majú problémy komunikáciu bežnej, nerozlišujú niektoré veci, napríklad mimoverbálnu komunikáciu, gestikuláciu, výrazy tváre, preto sa zle cítia spoločensky, ale zase majú obrovské nadanie. Hovorí sa, že nositeľom tohto syndromu bola aj Einstein a Van Gogh. Ak budete skúmať na internete, alebo tak sú dostupné aj odborné materiály k tomu a poznáte šachové prostredie, tak určite prídete k záveru, že jeden český šachista, ktorý je v svetovej desiatke, veľmi dobre naplňa tieto ukazovatele. Je mimoriadne vysokou slovnou zásobou, úplne geniálny šachista s mimoriadnou pamäťou, s dodržiavaním pravidiel, s poslušným vystupovaním. Takže práve v týchto skupinách, ktoré nemusí to byť zrovna úchylka, ktorá znamená diagnózu, sú nositelia vlastností, ktoré v tom šachu môžu priniesť nečakane vysokú kvalitu. My sa budeme zaoberať dvomi takými odchýlkami od normy, ktoré sa vyskytujú najčastejšie. Jedna je, to už je diagnostikovaná odchýlka, pokiaľ to je diagnóza, musí to byť určené špecialistom. Nazývame to hyperaktivita spojená s poruchami sústredenia. Druhá je perfekcionizmus. Ja potvrdím zo svojej praxe, že sa stretávam s deťmi, ktoré majú príznaky jedného alebo aj druhého dosť často, zvlášť v dnešnej dobe. Zase to nie sú veci, ktoré sú diagnostikované, ale aj keď to dieťa má správanie podobné týmto veciam, tak určite tie postupy, ktoré sú doporučované špecialistami, tak tie postupy pomáhajú zvyšovať produktivitu a pomáhajú zlepšiť komunikáciu s tým dieťaťom a aj zlepšiť jeho pocit istoty v tom kolektíve, v ktorom sa nachádza. Príčiny je publikované, že v roku 2010 skupina britských vedcov dokázala genetické základy tejto choroby, označujú ako príčinu chromozóm 16. Prejavuje sa to v tom, že dieťa nie je schopné v niektorých situáciách správne vyhodnotiť svoje postavenie. K tomu sa dostaneme neskôr. Sú také teórie, že táto porucha je spôsobená látkami, ktoré sa pridávajú do potravín v dnešnom bežnom potravinárskom priemysle. To sa však nepreukázalo. Je preukázané, že zmena diety prináša zlepšenie toho stavu a sú vyvinuté nejaké moderné medikamenty, ktoré nie sú utišujúce prostriedky, ale sú to prostriedky, ktoré pripravujú prostredie pre správnu funkciu nervových buniek. Takže to je 2010, je pomerne krátka doba, keď to je diagnostikované. Ja tu mám uvedenie kocky, že pokiaľ to je skutočne tak z genetického dôvodu a tí vedci to preukázali, tak asi sú tam na mieste. Tie príznaky sú aktivita, také deti rozoznáte veľmi rýchle. Ja som tu dal, že pripomínajú motorovú myš, ktorí hovoria, že vyzerajú ako natiahnutí na kľúčik. Nie sú schopní, pokiaľ majú nejaké potreby, vyjadrujú ich a robíte na nich nátlak, tak oni nie sú schopní posúdiť a
a odložiť tie svoje potreby. Áno? Hovorí sa, že s takými deťmi sa im treba dohodnúť, že sa nedajú prinútiť. Prinúcovanie je správna cesta. Majú špatnú sústredenosť na úlohu, znižuje to jej výkon. Často prenášajú tú pozornosť z jednej činnosti na inú, z jedného javu na druhý. Veľmi podliehajú vplyvom vonkajšieho prostredia, ktoré ničia ich koncentráciu alebo vyrušenie. Ako postupovať? Tie sú doporučené rady, že jednak je treba vhodne umiestniť posluchárni alebo tam, kde pracujete. Úlohy im obťažnejšie rozdeľovať na niektorých etapách spolupracovať. To zadanie musí byť definované veľmi stručne a tak, aby dieťa tomu rozumelo, aby sa presvedčíte o tom, že tomu rozumie vtedy, keď ho necháte zopakovať to zadanie, že on vám vlastne potvrdí, že prijal tú správu od vás tak, ako ste vymysleli. Pocit sociálnej istoty v kolektíve stráca to dieťa vtedy, keď je často karané a jeho správanie pri nepochopení jeho potrieb môže vyžadovať vaše zásahy, tie majú byť sprevádzané s tým, že vy súčasne s kritikou vyslovíte aj to, ako to malo byť. Čiže dávate mu názor na to, ako to neopakovať. Je treba s ním komunikovať, s tým dieťaťom. To som hovoril, že je prikázať mu. Na záver, čo nerobiť. No, jasné doporučenie je nedávať mu nejakým spôsobom na vedomie, že je iný. On nepociťuje to, že je iný. Pre ňoho je taká argumentácia nepochopiteľná. Takisto tie výtky alebo rady majú byť sprevádzané s presviedčaním, že to, čo vy robíte, nie je negatívne voči nemu, ale je to vyvolané vašou snahou pomôcť mu. To, že neobvinujeme dieťa, že je zlé, ale že iba zlé niečo urobilo, je všeobecná zásada v pedagogike, to platí dvojnásobne. Ja myslím, že tu je na základné informácie pre interaktívne dieťa s defektom koncentrácie dostatočné pre výzvu robiť samozdelávanie, tie deti v kolektíve sa učiť chápať a určite potom dosiahnete výsledky lepšie. Druhá odchýlka od správania je perfekcionizmus, definovaný ako snaha byť dokonalý. Nie je to porucha. Perfekcionizmus sám o sebe rozdeľujú do dvoch druhov, tzv. Zdravý perfekcionizmus, ktorý mobilizuje. Môže však vyústiť do diagnózy. Tie diagnózy, ktoré súvisia s perfekcionizmom, sú napríklad aj anorexia a bulimia. To je perfekcionizmus orientovaný v tom smere, že chceme vyzerať perfektne. Ja som mal zverenkyňu, ktorá mala prejavy perfekcionizmu a mamička zariadila psychológa poradňu a ten perfekcionizmus sa nepotvrdil v takej forme, že by bolo potrebné to liečiť a nakoniec to vyústilo. Ona mala predstavu, že perfekcionizmus je spojený s anorexiou a bulimiou, že nie je pekná. Zbavila sa toho vekon a možno aj tým, že vyhrala prvé miesto na Miss Európa.
absolvovala to finále a tam dosiahla presvedčenie, že tie problémy z obavy o svoj výzor zanikli. Prašák je doktorka filozofie a je skutočne osoba na úrovni. Že ten perfekcionizmus nemusí byť škodlivý. Mám aj prípad zverenca, ktorý je nesporne perfekcionista a bráni mu to vážnym spôsobom dosahovať trvalé, veľmi silné výsledky. A tam je výkyv vo výkonoch taký, že kolíše od výkonov jeden turnaj, keď je v dobrom rozpoložení, tak dosiahne majstrovský výkon a v inom turnaji dosiahne zase výkon pod hlboko úroveň majstrovského. My sme absolvovali nejaké poradne a nebolo to vyjadrenie ako perfekcionizmus, ktorý je potenciálny pre vyústenie do tých vážnejších javov, ktoré už sú ako poruchy, depresie, nočné mory, nezačlenenie sa sociálne do kolektívu, alebo stres, ktorý sa nedá zvládnuť. A vlastne fungujú tie veci, ktoré radia odborníci. Tam je ešte možno treba spomenúť to myslenie toho perfekcionizmu. Perfekcionistu, ktorý vlastne má taký mechanizmus, že si dá nejakú úlohu, ktorá je nad sily a už v procese plnenia tej úlohy, napríklad môže to byť výsledok v šachovom turnaji, keď už sa ukazuje, že ten výsledok, ktorý si stanovil, je málo pravdepodobný, tak on začína pátrať a seba obviňovať, že teda nepodal ten výkon a dostáva sa do stavu, kedy stráca seba dôveru, istotu a to zase veľkým spôsobom vplýva na jeho výkon. Ten jeho výkon klesá a nakoniec to dospie k tomu, že naozaj ten výsledok nemôže plniť. V ďalšej etape on začína analyzovať tie výsledky, že prečo som ja nedosiahol v tom turnaji a správny perfekcionista v úvodzovkách príde k záveru, že to všetko je v ňom, že to on nedal tomu to, čo má v sebe a čo by teda mohol dať. A zase sa presvedčí, že ten výsledok bol reálny, len on zlyhal, neplnil to tak, jak treba, na čo má nerobil a to zase vyústí do ďalšieho stanovenia cieľu, ktorý je opäť nereálny. Takže sa v takom kľudnom cykle nachádza. Ešte veľmi dôležité aj pre šachovú prax trénera je treba spomenúť, že druhý tých perfekcionizmov ustavilo sa momentálne takéto hodnotenie, že je to perfekcionizmus orientovaný na seba. To je taký stav, keď sám sebe zadáva tie nesplniteľné úlohy. To znamená, že príčinou tej jeho motivácie dosahovať perfektný výsledok je on, jeho okolie. Iný je orientovaný na iných. Tam, keď sa bavíme o deťoch, tak najčastejšie vyvolávajú ten nátlak na tie deti rodičia. Ja keď zoberiem teraz tú skupinu, tak tam je niekoľko detí, ktoré prejavujú príznaky toho perfekcionizmu. Ako také príznaky vidíme, no tak keď 8-ročné dieťa umaluje partia bez jedinej chyby, je to pozitívne, je to pekné, áno, ale keď prežíva výsledok tej partie tak, že je to hneď spojené s nejakou tragédiou a hneď na to príde a reaguje rodič neadekvátnou reakciou, tak už to dáva podozrenie, že tu nejaká taká motivácia od toho rodiča vyvolaná, nátlak na výsledok toho dieťaťa, že tam sú nejaké príčiny. Potom je možno na mieste hovoriť aj s tým rodičom, niekedy to dostáva až také spoločensky neúnosné javy, že ten rodič nezvládne, prítomný na tom turnaji, potom to môže nezvládnuť aj ten tréner. Mne sa stala taká príhoda, že zverenec matoval vežou, dal pad a matka na to zareagovala výbuchom tela. A ja som zareagoval, definujem tela je mláďa kravy. Potom som to zmiernil takým pokusom chabým, že tela, ale
všetci sú od seba. To je jedno, že neodlišuje sa od tých iných viac. Neskončilo sa to nejakým rozchodom, spolupráci pokračujeme a myslím si, že bolo to aj impulzom pre toho rodiča a myslieť sa nereagovať na tie prehry, tým vlastne zhoršujeme tú situáciu. My prídeme ešte k tomu poslednému, že ako teda hovoriť s tým perfekcionizmom a ako tomu perfekcionistovi pomáhať, tak ten perfekcionista tiež sa zaoberá sám sebou keď cíti, jedna z možností, ako vyhľadáva, potrebuje, oslovuje osoby, ktorým dôveruje, potrebuje sa povyprávať. Ano? To je ten lepší príklad. V tom prípade máme tie možnosti, ktoré sú vymenované tu, že nejak pôsobíme na ňo, aby si nedával tie úlohy nereálne. Ak máme možnosť, tak dáme nejaké podciele a už to plnenie toho podcieľu vyhodnocujeme, že nejakým spôsobom sme dospeli k výsledku. Poukážeme aj na to, že teda v tom procese, že sa vyvíja aj výchovnosť rastie, že to je úspech, áno. Veľmi doporučované a mne sa to tiež osvedčilo, je vyhodnotenie toho neúspechu. Áno, perfekcionista cieľ, to nesplnenie toho cieľu je veľký neúspech a my keď budeme vopred ten neúspech analyzovať a prídeme k záveru, že vlastne sa nič nestalo, to nič neznamená v živote, tak zase je to odľahčenie a pomoc pri tom tlaku, pod ktorým sa ten, nás to nazveme perfekcionista, šachista nachádza. Tak. Ešte som chcel niečo povedať, som to zabudol, takže som vysvetlil, že ďakujem za pozornosť. A keď si nespomeniem do sekundy,